Takže čaute. Vy ste hovorili v komentári, že niekto tam Deadlock hovoril, že je nejaký combination a potom Kubina a Simsus tam hovorí, že Tung Saura. Takže idem tam dať Tung Saura. Takýto papierik a idem to napísať. No. Takže dobre, mám to tam. Čakaj, ja mám to takto. Tung Saura, ale trošku tak. Tam je. Tung Saura, lebo to je tak naopak. A na videu býva, neviem prečo. OK. Takže dobre. Teraz by sme tam napísali ešte jedna brenota. A to hovoril Deadlock. Počkaj, ako to povedal už? Čo to bolo? OK, na ďalšom videu to napíšem do brenota. Čaute!